vianočnú surfovačku. No, tak sme na ďalšej pláži, síce sme tu už boli, ale sa nám viacej páči, lebo má lepší vibe na Vianoce a sú tu viacej surfové vlny, takže si tu zasurfujeme. Najlepšie Vianoce vlny! Ide nám tu niečo, proste bez Vianoce na tropickej krajine. Miesto snehu, piesok a veľa surfov. Tak vyberáme surf, lebo ideme surfovať. Takže nice. A je ich tu veľa. Táto chcel zjednávať, ale máma to prekazila, ale zjednal nakoniec. A my ideme na súpku si zasurfovať dvaja s tatom, takže super. Vlastne súpko je stand-up paddle, len to vlastne robíme z toho taký spádlom a ja vždy na tom stávam. A mama ide na surfe a potom možno my pôjdeme na surf. Máme to! Dali sme to! Najlepšie na to, že som skoro spadol do korálu a skoro som sa zabil, ale inak dobre som to dal. Ti nejde. Asi dobre, že som ju nešiel. Skončilo by to takto. Všetci popodali. Všetkých zrolovala. Tak, pekná vianočná cesta cez našu Šomlubitku. Dali nám tu aj pekné vianočné čiapičky, takže pekná vianočná nálada. Tak sme na takých dobrých stoloch. Vlastne tu je strašne veľa jedla, strašne veľa a pre každého. A každý si naberá a je tu vlastne veľa ľudí, ale všetci sa presunuli tam. A vlastne sme tu len 4. Takže tak, ale na toľko jedla a to nedáme a sú to všetci, čo si môžeme naberať. Takže je to veľmi super a je to vlastne dosť drahé, lacné a ja som vlastne zadarmo. Koľko to stojí táto? 1700 na osobu. Ale to je koľko euro? Nejakých 5? 4? 5 euro? 5-4 eur a môžeme si naberať koľko len chceme, takže je veľmi super. Máme tu svoje meso a toto je naša vianočná večera. Keď sa pýtate, čo ja jem na Vianoce, tak je to toto. Aj minulý rok sme tak boli a zase my máme vianočnú surfovačku, minulý rok sme mali vianočné kobry, takže daj si to meso, je brutálne. máme vždy dobrú vianočnú sklánku. My, ja s tátom nikdy nejeme rybu a toto je že vraj ryba. My fakt tomu neveríme, ale Neverím tomu, že to je ryba. nikto tomu neverí a proste nám tvrdia, že je to ryba. A ono to fakt chutí ako nejaké prase alebo krava alebo proste nejaké hovädzie. Jak prasa, že? Nevieme, čo to je, ale akože fakt, keď to je ryba, tak to nechutí vôbec tak. Aj taký chuťový dorast tam nemáš žiadnu rybu proste v tom. A proste, ja neviem, akože keď to je ryba, tak asi nás tu pripravili aby sme jedli cez Vianoce rybu, lebo síce oni to majú až Vianoce tiež 25., ale ja neviem, to podľa mňa fakt nemôže byť ryba. Ja by som nikdy nezjedol rybu. Tak, fakt sme si to potvrdili, je to ryba, neverím tomu, ale aspoň mám túto vianočnú čapku, to je tuňak. Heslo Vianoc, Vianoce vždy po kulovu. Pekná veľká vlna prišla, jo.
proste. A teraz som si dal nové.